Takže ahoj, ja som Mano v mojom treťom videu, v mojom pyžamku. Áno, a v tomto videu vás len chcem poprosiť o to, aby ste mi dávali lajky, odbery na videá a tak ďalej, pretože chcem to rozbehnúť na natáčanie tie vlogy a potrebujem tie odbery, pretože bez toho natáčať asi nebudem, ma to baviť nebude. Takže dávajte vedieť o mojich videách kamarátom cez e-mail, Facebook, to je jedno, to je už na vás, alebo budem dávať videá na YouTube asi každý druhý deň alebo každý deň, to je jedno, to je na mne, alebo na vás, ne, na mne, áno. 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 Takže ako som už povedal, dávajte mi lajky, odbery, dávajte vedieť o mojich videách kamarátom, rodine, proste každému, koho poznáte, lebo to potrebujem, tie odbery a tie videa, tie lajky na videách proste. Ja to musím mať, áno, bez toho neviem žiť, áno, to sa nedá, lebo asi nebudem natáčať, takže ja sa budem učiť, lebo idem vymýšľať ďalšie videá a takže dávajte mi lajky, odbery, dávajte vedieť o mojich videách a veľmi pekne ďakujem, ak to robíte, ak nie, tak vás zažalujem. Nie. Ale robte to. Čau.